Je 1. apríla 2021 a toto je rezerve D číslo 95. Dneska sú to 2 roky, čo som v Aténach. Môžem povedať, že za posledné 2 roky som sa asi v živote necítil šťastnejší, spokojnejší a bohatší, napriek tomu, že som v živote nezarábal menej peňazí. Mohol by som to nejak pekne osláviť. Rok v Aténach som si dal koláč, teraz by som si tiež dal nejaký koláč, ale skôr by som si dal narodeninovú tort, by som si dal. Mal som veľmi málo v živote narodeninových tort a preto som si celkom dal narodeninovú tort, možno sa hecnem a potom ako teda prejde momentálne obdobie, ktoré ma dostalo do situácie, že teda mám 12 eur na účte a asi 20 dní do výplaty, 22 dní do výplaty. Čo teda, nesťažujem sa, pretože som sa do toho dostal sám. Sám som to takto chcel, je to trošku pušovanie a môžem povedať, že som prešiel viacerými transformáčkami a viacerými strachmi predtým, než som si uvedomil, že proste je dostatok a všetko je úplne OK. Takže toľko asi na začiatok, čo sa týka zaspávania a vstávania. Tuším, tretí alebo štvrtý deň je to naozaj tak, že tí vole, chodím spať o 3, o 4, o 5 ráno a budím sa v také bežné časy 7, 8, 9, takže málo spánku, celý deň som vitálny, celý deň som akože dosť fyzicky aj zdatný, aj mám náladu cvičiť, aj mám náladu robiť nejakú jogu a také tanečná styl pózy a tak, takže naozaj momentálne to cítim ako veľmi dobré obdobie, veľmi vitálne obdobie a znížil som prísun stravy, že možno že o 1/3 určite. Takže toľko rezerve day 95, blížime sa k rezerve day 100. Samozrejme ďakujem každému jednému človeku, ktorý to lajkuje, pretože som si všimol dneska, že nejakých posledných 10 alebo 12 videí mám stále minimálne 3 lajky, takže určite ďakujem tým, ktorí sú skálni. Toľko rezerve day 95 a vidíme sa zajtra.